Ahojte milé ženy a najmä milé maminky. Toto videjko je v prvom rade pre vás, pretože naozaj posledné dni mi veľa z vás diela alebo píše, že deti majú zdravotné ťažkosti, také tie teraz typické jesenné, rôzne kašle, sople a jednoducho rôzne zdravotné problémy, ktoré súvisia najmä fakt s jeseňou, s týmto obdobím. A čo ja veľmi silne vnímam, a čo teda aj z vlastnej skúsenosti mám prežité, tak by som vám rada pozdieľala, pretože ozaj veľmi silne cítim takéto nálepkovanie. V zmysle dieťa začne mať sopel alebo kašle a už všetci hovoria, že je choré a ja neviem, jednoducho automaticky ho označíme, že je choré. A proste už ako keby sme zastavili vlastne ten proces, ktorý sa s tým jeho teličkom deje, bez toho, že by sme vnímali, že čo vlastne to telo jeho ukazuje, prípadne aké emócie sa zmenili u nás v rodine, alebo jednoducho aké emócie dieťatko prežíva, tak vlastne ho onálepkujeme, že je choré. A samozrejme častokrát mamičky, ktoré zažívajú tieto situácie často, tak už vlastne podvedome sú nastavené tak, že tak zase a zase to bude dlho trvať a zase sa z toho bude ťažko dostávať a vlastne stále to máme ako kolotoč, nič nezaberá a tak ďalej. V podstate celý tento myšlienkový vzorec, ktorý si v tomto prípade nesieme, tak vlastne odovzdávame dieťatku automaticky, ako by sme to vpisovali vlastne do jeho energetického pola. To znamená, že to dieťa, aj keby chcelo sa vlastne rýchlo z toho dostať, tak jednoducho my sme to už zastavili. Tým, že sme vyslali myšlienku, že proste to trvá dlho, že sa to jednoducho vždy s ním vlečie, že proste býva stále chore a čím viacej o tom hovoríme ešte samozrejme s inými ľuďmi, čím viacej to komentujú možno babky, alebo to samozrejme som teraz len tak narýchlo povedala, nemusí to byť babky, môže to byť niekto známy, priatelia, ja neviem, učiteľky a tak ďalej. Tak vlastne vy už nálepkujete to dieťa a stáva sa to vlastne jeho akoby vzorcom. Ono už vlastne to má zapísané v sebe, že takto to má, býva často choré, ťažko sa z toho dostáva, nevie sa z toho dostať, potrebuje, ja neviem, tým pádom užívať nejaké lieky a podobne. Takže skúsme to prepísať spoločne, skúste sa fakt zastaviť v tejto situácii, v tejto chvíli, keď sa to deje, zvedomiť si prečo sa to deje, ak sa to deje často, spýtať sa samých seba a uvedomiť si hlavne ten svoj pocit, že čo vy vlastne v tom máte, čo vo vás vyvoláva, akú emóciu, keď to dieťatko má takýto stav, alebo keď sa mu to opakuje. Či to je pocit strachu, či to je pocit bezmocnosti, či to je možno pocit hnevu, alebo čohokoľvek. Skúste sa v tom zastaviť a zvedomiť si ten pocit naozaj, kde ho máte, kde ho cítite, čo od vás vlastne chce ten pocit, pretože vy si ho viete v tej chvíli premeniť možno na nejakú bytosť, na nejakú energiu, proste čokoľvek vám príde a skúste sa s ním porozprávať. Verím tomu, že dostanete odpovede. A takisto druhá vec, čo veľmi odporúčam spraviť, je, že začnite si to prepisovať. Vždy, keď vám príde tá myšlienka, že zase je choré, alebo ja neviem, zase to bude dlho trvať, alebo nič nezaberá, alebo vám príde ten pocit strachu alebo bezmocnosti, skúste s tým pracovať a spraviť to inak. Strážiť si myšlienku, pretože náš myšlienkový svet a vlastne naše pole, ako sa my cítime, ovplyvňuje naše deti veľmi a my vlastne vytvárame to ich potom akoby ten ich energetický systém a vkladáme im vlastne tieto programy, ktoré si potom oni odnesú. Takže teraz je čas to zmeniť a pracovať s tým, kým sú malé. Naozaj to prepisovať a vysielať voči tomu dieťatku skôr lásku, dôveru, že to zvládne, dôveru v jeho silu, že jeho telo vie, čo robí, že vie, čo potrebuje a navnímať seba na to, čo potrebuje. Lebo častokrát, verte mi, to nie je žiadne liečivo, ani prírodné, naozaj. Častokrát je to len práve tá vedomá pozornosť a to, že dovolíme tomu telu vlastne prejsť tým určitým procesom
a dôverujeme, že to zvládne. Že jednoducho sa to deje preto, prečo sa to diať má, pretože už my vlastne vtedy aj uchopíme častokrát, že čo je to za proces a dáme tam len naozaj tú silnú dôveru, že je to v poriadku. A verte tomu, že je to obrovská vec, ktorá dokáže obrovsky meniť celé nastavenie a vzťah vlastne k tomu dieťatku, pretože ako náhle ste vy v tom strachu, tak vlastne len podporujete ten strach a vlastne tá situácia sa len zhoršuje a vlastne vytvárate odpor a zase sa vám ten odpor zrkadlí späť. Takže ono je to naozaj niekedy veľmi jednoduché, aj keď to jednoduché býva často najťažšie. Ja to úplne chápem. A ozaj, častokrát v tomto období jednoducho je jeseň. My sa vlastne stiahujeme prirodzene dovnútra, nasávame chlad, takže ten chlad vlastne aj cez tie naše tela prirodzene ide von. To znamená práve cez ten sopel, práve cez ten kašel, cez tie hlieny. A my v podstate potrebujeme urobiť najmä to, že to telo podporíme. To nie je choroba, áno? Ja myslím teraz toto, čo popisujem, hej, nehovorím tu o nejakých zápaloch a podobne, ale o tom, keď začnete z nosa, keď začnete kašľať. Proste tie prvé príznaky, ktoré my častokrát označíme ako chorobu a už vlastne tým pádom to necháme naozaj zájsť do toho stavu už vážnejšieho. Ale ako náhle to vnímame ako komunikáciu, aj s našim telom v zmysle, že potrebuje zahriať, potrebuje zmeniť strávu, potrebuje viacej oddychu, potrebuje viacej radosti. Čo nám robí radosť? Pretože ako náhle slniečka ubúda, no dnes teda našťastie je krásne, tak vlastne my sa prirodzene stiahujeme viac do seba, cítime smútok, smútok sa nám usadza vlastne na tých plúcach, prieduškách a celé to vieme zmeniť fakt lusknutím prsta, len sa preto treba rozhodnúť. Takže toľko odo mňa a ja vás týmto aj pozývam samozrejme na cestu alchymistky, milé maminky, milé ženy. Ak chcete pracovať s týmito témami a zobrať naozaj to zdravie do svojich rúk, prepísať si tieto vzorce a programy, tak začíname opäť koncom januára. Teším sa na vás.